Musím kričať, lebo tu máme autobus. Seniorita Barbie z Váhoviec pri Dunaji. A nie, žartujem pri Váhu samozrejme. Kosuje kubanskú kávu v Lidlhavane. Tak Barbie, ideš. Dobrá je. Silná, ale dobrá. Dobrá, silná. Pravá kubánska káva. A tento je najlepší športovec, lebo on nepije, nepajčí a ani kávu, nie? Je to on dáva tringelty, aha. Ďakujem. Gracias. Takže ideme na to. Cheers. Na zdravie. Či šrngáme s kávou? No tak nevadí. Však keď ide o veselosť, tak môžeme šrngať. Pozdravím všetkých dočia na Slovensko z tohto hluku v Lidlhavane. Čaute.